Na prípravu orechových rezov so žltkovou polevou budeme potrebovať 5 kusov bielkov, 250 g orechov, 250 g práškového cukru, 160 g hladkej múky a maslo. Na polevu budeme potrebovať 5 kusov žltkov, vanilkový cukor a 200 g práškového cukru. Z 5 bielkov si vyšľaháme sneh. ...250 g masla vymiešame s 250 g práškového cukru. Do vymiešaného masla s cukrom pridáme 250 g orechov. Pridáme 160 g hladkej múky. Postupne pridávame aj sneh. Cesto rozotrieme na plech. Koláč dáme piecť na 200 stupňov na 15 minút. Zatiaľ, kým sa koláč pečie, si pripravíme polevu. 5 žltkov zmiešame s 200 g práškového cukru a s 1 vanilkou. Pripravenú plnku vylejeme na horúci koláč.